zemiakové placky. Zemiaky sú základná surovina, ktorá nechýba a zdá v žiadnej domácnosti. A keď vás prekvapí milá návšteva, napríklad deti s rodinou, tak zemiakovými plackami ich nielen pohostíte, ale aj nasýtite. Vítajte! Na prípravu placiek je dobré použiť suché a múčnaté zemiaky. Na obale sú označené ako varný typ C. Je to veľmi dôležité, lebo voda pri vyprážaní prekáža. Prská na všetky strany a placky sa pekne neusmažia. Zemiaky zbavené šupky dáme do nádoby s vodou a prikryjeme, aby neočerneli. Cibuľku a cesnák ošúpeme. Mastnejšie oškvárky nakrájame na menšie kúsky. Oškvárky môžeme nahradiť aj iným tukom. No, placky so škvárkami sú chutnejšie a sýtejšie. Preto, ak nie je práve pôst, by v nich nemali chýbať. Nadrobno nakrájame aj cibuľku. Pridáme do oškvarkov. Cibuľku mierne osmažíme. Nakoniec pridáme pretlačený cesnak. Ten už nesmažíme. Zemiaky nadrobno postruháme, buď ručne, alebo na elektrickom strúhadle. Postruhané zemiaky podľa chuti okoreníme. Nesmie chýbať majoránka. Tá placky krásne rozvonia. Prisypeme drvenú rastcu. Nezabudneme osoliť. Koreniny spolu premiešame. Pridáme vychladenú oškvarkovú zmes a vajíčka. Všetko spolu premiešame. Ak sa nám zdajú zemiaky vodové, tak do nich pridáme lyžicu múky. Do zohriatej panvice prilejeme aj trochu oleja. Zvyknem robiť malé placky. Lepšie sa na panvici obracajú. Ak zemiaky neobsahujú veľa vody, tak placky sa usmažia krásne do zlatista. A aj preto je veľmi dôležité vybrať správny druh zemiakov. Zemiakové placky môžeme podávať aj samostatne. No mne chutia s kyslou kapustou. A ako chutia vám? Budem rada, ak mi napíšete. Nech sa vám darí.